A ešte mali možnosť vidieť Parkour Project Pilgrimage. Tam sa hovorí jedna veta, že keď chcete ísť do Paríža, do Lis, kvôli len tým 3 minútam alebo 4 minútam svojho videa, tak asi tá púť a tá cesta je zbytočná pre vás. Čiže ísť do Paríža nie je, alebo tí ľudia, ktorí tam boli, ktorí sa odhodlali a išli tam a prišli na to, že to nie je úplne tak, ako si celkom mysleli a že si siahli až na druhé dno svojich síl psychických aj fyzických. Čiže a ono to není len tak, že idem si zatrénovať, to je fakt takým určitým spôsobom až priam tréning, jak keby s vojakmi. Lebo oni sú na tak vysokej úrovni, že tie najťažšie tréningy, čo sú niekde tu v okolí, na Slovensku, alebo v Čechách, tak to je pre nich rozcvička, doslova. Prečo sa o tom bavíme? Preto sa o tom bavíme, lebo sa dostávame k tomu, bolo to zdlhavé, ja sa ospravedlňujem, ale je to nutné povedať, pretože aby ste mali prehľad a aby ste vedeli, o čo sa jedná a že vlastne to, čo si myslíte, že tak je, tak v skutočnosti tak nie je. A dostávame sa k tomu, čo povie teraz Stefan, a to ste vy vlastne, nováčikovia. Nie všetci, lebo nie všetci ste nováčikovia, ale to je to, čo som sa chcel, o čom som sa chcel baviť a na čo som chcel poukázať. Čiže to, čo povie Stefan teraz, o tom sa chcem rozprávať s vami. Všetci rozumeli tomu, čo Stefan hovoril? Myslím si, že to bolo celkom pochopiteľné. Ide mi o toto. Wrong is always wrong, even if everyone is doing it. Right is right, even if nobody doing it. To znamená, že neviem, či všetci viete anglicky, ale nesprávne je nesprávne, aj keď to všetci robia, a správne je správne, keď to nikto nerobí. A presne o tú druhú časť mi ide. Robiť to správne. Ja som si kedysi povedal, keď som začal s parkourom, že o tom budem, ako som spomínal včera, vedieť, čo najviac sa dá. A aj napriek tomu, že ja si tým zarábam a robím trénera, snažím sa to robiť najsprávnejšie, ako viem. A snažím sa prezentovať tú prvú myšlienku. Preto som bol v Lis, preto som trénoval s Parkour Generations, preto sa chcem dostať k Sebastianovi Foukanovi a k Davidovi Belovi, aby som mohol tú myšlienku prezentovať. Pretože si myslím, že keď to neurobíme my, tí starší, tak sa nezmení to, čo hovoril Stefan, že new practitioner, že proste tí noví ľudia prichádzajú a majú skreslené pohľady na to a myslím si, že o čom je parkour, aký krásny a úžasný je. Ale takisto, ako som včera spomenul, že je to nástroj, tak sa dá využiť aj na dobré a na zlé. A súťaž. Mali sme možnosť v Čechách vidieť jednu súťaž, ktorá sa deje. Bohužiaľ sa deje. A s viacerými som sa rozprával o tej súťaži, ktorí tam aj boli, či už ako porota, či už ako účastníci, alebo ako organizátori, ako kdokoľvek. A počul som viacero pohľadov a mnohí hovorili, že oni to neberú ako súťaž. No, to je síce pekné, ale ideš na súťaž, kde je porota, kde sa vyhlasujú výsledky, kde sa hodnotí niečo, odozdávajú sa ceny, rovná sa súťaž. To, ako to ty berieš, to je každému uprdeli. To je to isté, ako ja by som hovoril teraz, že jak ja beriem parkour a presvedčoval som vás o tom, že vlastne parkour je úplne úžasná vec a je to o tom skákať salta a byť najlepší na svete a robiť dvojité flipy a keď nerobíš dvojité flipy, tak vlastne nerobíš parkour a nevieš nič. Kedy si to bolo tak o saltách, teraz už je to dvojité. Už sa dostávame do tej éry, kedy to začína byť trojité. Zastaví ma človek na ulici, vieš dvojité? Kedy si to bolo, že vieš salto. No, takže sa dostávame už do takejto éry. A čo sa týka tej súťaže, lebo som odbehol, a je pekné, že tí ľudia tam idú a stretnú sa tak ako my tu. A zatrénujú si, zaskáču si a neriešia to, že súťažia a siahnu si na hranicu svojich limitov, lebo proste si siahnu. A aj keď na to nemajú a vydýchávajú sa celú súťaž a väčšina sa tam rozseká, bohužiaľ, vieme, o kom je reč, lebo to buď podcenia, alebo na to nemajú. Otázka je, že jak to bolo, a to už je ich problém, jak to bolo, ale
môže sa stať presne to, čo sa stalo z Onimu. A prečo? To nebolo o tom, že není pripravený. To je druhá vec, o tom sa nemôžeme baviť. Neviem, nebol som s ním v hale. Ale nespať 48 hodín a posledný deň stráviť na nektarínke a Red Bulle, koniec citácie, lebo som s ním volal, tak myslím si, že to hovorí za všetko. Takisto dneska ráno som sa dopočul, že jeden Rus sa zabil, parkourista, skákal salto vzad na múriku na dome a nevybalancoval to a zabil sa. Myslím si, že ten... Čo tým chceme dokázať? Komu tým, čo chceme dokázať? Prečo to robíme? Pre 4 minúty videa? Takže nehovorím, nerobte, čo vás baví, nehovorím, nechoďte na súťaže, ale rozmyslite si, čo za ľudí chcete byť a čo chcete hlásať, alebo aký má byť váš smer, aká má byť vaša cesta a potom teda, čo chcete ukázať druhým. Ja chcem byť príkladom druhým a snažím sa o to, aby sme to robili správne. Súťažte, robte, čo vás baví, ale vedzte, že to chcete robiť preto a preto. A ešte aj keď súťažíte, stále môžete to robiť správne a môžete povedať, že toto tam, toto je tak a toto je hentak. Ja nehovorím, že nepojem nikdy na súťaž. Keď hento spravia, tak tam pôjdem. Neviem, či ma zavolajú skákať. Myslím si, že tuto je jeden taký dredatý, ktorý pôjde asi ako prvý. Ale určite sa tam pôjdem pozrieť. Pretože to už bude o niečom inom. A je to evolúcia. Aj preto sa David nebije do prs, ako už bolo včera povedané. Ja nebudem to opakovať. Takže tie otázky, čo hovoril Stefan, a plus otázky také, že kto chcem byť a aký človek chcem byť. Pretože parkour nemusí byť len o tom, že skáčeme a že je to fyzická aktivita, ale takisto to môže byť každodenná aktivita. Že dokážeš pomáhať ľuďom, že dokážeš proste prekonať prekážky, nielen tie fyzické. To už potom posúvame do roviny inej. Do roviny každodenného života, že ako môžem prekonať túto prekážku, ako to môžem urobiť krajšie, jednoduchšie. Takisto ako Ríša načetol tie pravidlá We start together, we finish together, tak sú je to pár pravidiel v úvodzovkách. Ja som si ich tak nejak začal spisovať, možno ešte to mám v pláne prebrať s chalanmi oldschoolermi, aby sme to dali na nejakú do nejakej hladiny, aby to bola pravda a aby ich bolo čo najviac, lebo viac hlav vymyslí viac veci. A jedná sa o to, že Ríša povedal, we start together, we finish together, to Yamakasi aj Parkour Generations kričia na každom tréningu. To stojíte ste v kliku alebo v stojke a robíte, skáčete a zrazu sa ozve we start together a vy len všetci kričíte we finish together. A cvičíte od rána od 9. do večera do 5. s hodinovou pauzou a úplne tam cítiť toho ducha. Takisto ako čaute chalani. Takisto ako je potom pravidlo troch, neviem či poznáte, starší pamätajú a jedná sa, už to nebude dlho trvať, a jedná sa o to, že pravidlo troch spomínal David a ešte ho spomínajú aj všetci ostatní z inkludu, ja už úplne anglicky rozmýšľam, vrátane Stefana a to je vlastne, že spraviť. To prvýkrát, druhýkrát spraviť to lepšie a tretíkrát spraviť to rýchlejšie a lepšie. Samozrejme ešte lepšie ako to druhé. Čiže vlastne urobíš pravidlo troch a máš dve pravidla troch. Jedno je, že to urobíš trikrát po sebe a musí sa ti to podariť proste. Jedenkrát spravíš, druhýkrát spravíš lepšie, tretíkrát spravíš najlepšie. A jednoduchšia verzia je od toho, že aj keď to urobíš 10-krát povedzme, ale musí sa ti to aspoň 3-krát podariť, dovtedy trénuješ. Tá ťažšia verzia je, dovtedy to robíš, alebo skáčeš, alebo trénuješ, pokým to nerobíš 3-krát perfektne za sebou. Musí sa ti to, keď sa ti nepodarí 2-krát, že padneš, alebo čo, tak ideš 3-krát. A potom je ďalšie pravidlo, jak hovoril Stefan, že neklame sám seba a dodržiava slovo, je vlastne, že pravidlo dokončenie. Vždy dokončíš, čo si začal, to je jedno.
To je jedno čo. Povedal si si prvýkrát, že to dáš 50-krát a potom počas toho už si na piatom a hovoríš si, no to nedáš 50-krát. Nie, dáš to 50-krát, tak tam budeš stať hodinu a dáš to 50-krát proste. Dbajte na to. Ja som na to nedbal na začiatku, potom som si to uvedomil a stratil som zbytočný čas. Keď na to budete dbať teraz, tak budete mať tak silné základy, že nebudete mať problém s ničím. Je to fakt dôležité. Ja som to podcenil a musel som ísť znovu. A vždy po každom zranení to je odznovu. Toto všetci povedia. A to aj viete. A potom je pravidlo počítania v podstate. To majú, myslím si, neviem, či tu je Rišo ešte, ale myslím, že s Rišom sme sa o tom bavili, že Yamakasi, aj my sme sa o tom bavili s Janom, keď som bol vo Vlís, tak keď zabudneš, kde si skončil, keď počítaš, že povedzme, že 45, 46, a zabudneš a máš ich 50, aj keby si bol na 49, ale zabudneš, ideš znovu. Je jedno, čo to je, proste zabudol si, tak sa naučíš. A to je tá disciplína, preto to aj hovoria o disciplíne a preto sú takí nielen slušní, ale aj vyslovene vychovaní, majú určitý rešpekt voči disciplíne a voči ostatným ľuďom. Oni sa na vás nepovyšujú, oni vám len radia, jak povedal Rišo. Vôbec ti nehovorí, ty máš robiť toto. Zamysli sa nad tým, môžeš to robiť lepšie? Robíš to 100%? Nie? A podobne. Čiže pravidlo počítania, pravidlo oboch strán, to keď pôjdete pre tú katedrálu spomínanú, tak si užijete s Janom. My sme robili do obi dvoch strán, asi hodinu a pol na jednu stranu sme skákali, a potom sme sa otočili, lebo pred katedrálou sú tie múriky tak spravené, že to je symetricky vyslovene. Sú múriky, možno to poznáte aj z videí, to sú také tri múriky, cez ktoré skáču veľmi často, alebo letia. A máme tu aj potom dokument, môžeme ho pustiť, tam je také, že play a neviem čo. A tam presne skáču na týchto múrikoch a oni sú urobené symetricky. Jedna strana je taká istá ako druhá. My sme strávili hodinu a pol tréningom na tej jednej strane do jednej strany, čiže sme skákali, ja neviem, lazy ho cez ľavú ruku, palm spin cez ľavú ruku a doľava a potom sme strávili hodinu a pol na druhej strane. Cez pravú ruku, cez pravú nohu a podobne. A keď si išiel zle, tak ne, znovu a znovu. Čiže pravidlo oboch strán. A tie názvy, že pravidlo oboch strán, pravidlo give up, oni majú určite na to iné názvy. Ja som to popísal z toho, že si to pamätám, jak mi to bolo povedané. Čiže keď my prídeme na to, že to má presný názov ako pravidlo troch, čože pravidlo troch, tak bude dokument určite zverejnený, parkour CZ ho dá, alebo parkourerská ho dá von. Chvíľu to potrvá, ale. A takže berte to z rezervou, jak som povedal. Neberte mi na 100%, berte mi na 30%. A je pravidlo give up, že keď sa vám stane to, že ako ste mali možnosť vidieť na videu, že chalan spadol, tak sa vydýchal proste harkol rukami, vyskočil späť a dokončil to. To súvisí spolu s tým pravidlom dokončenia. Aj keď už nemládzeš a vieš, že proste urobíš klik, kde som sa tam určite sa vám to stalo veľakrát, a nevieš sa zdvihnúť, proste si bloknutý, lebo tie svaly to nevytiahnu ťa. Tak to pustíš, postavíš sa, vyhrkáš sa, dáš sa späť a dokončíš to. Aj to dokončil. A potom je pravidlo z A do B, takisto ako je presun z A do B, tak musí byť aj z B do A. To poznáte, to je veľmi známe. A ja dávam potom ďalšie pravidlo, pravidlo desiatich. A to sa robí veľmi často aj v LIS, aj v Parkour Generations. Urobíte 10, alebo urobíte 5, ale oni majú, že vždy plus 1, keď si povedia nejakú sériu, ja neviem, idú 3 série po 25. Plus 1. To znamená, že to plus 1 je za rodinu, za tých, čo sú chorí, čo nemohli prísť, za všetkých tvojich. Plus 1. Má to morálny charakter. A ja to robím tak, že za každú desiatku je plus 1. Čiže keď robím 10 klikov plus 1, keď je 20, plus 2. Keď sa dostanem na 100, plus 10, lebo mám 10 desiatok. A to je ďalšie 10 na plus 1, čiže plus 11. Keď je 200, tak je plus 22. Hej? Rozumieme, hej? No a potom, oni majú krásnu vetu ešte ďalšiu a to je pravidlo teraz. No, povieš si, že to urobím potom, alebo nejdem si zaskakať teraz, pôjdem si zaskakať večer. Once is never. To znamená, raz je nikdy. Takisto majú aj DVDčko, včera spomínali Julie Angel, čo s nimi točí. A to sa volá presne takto Once is never. A tam
sú rôzne, ja som to DVDčko nevidel, ale viem, že z toho popisku, čo tam je mnoho, je aj na YouTube zverejnené a na jej kanály. A tam sú proste videá alebo také krátke dokumenty o tom, ako to náuk je dôležité. Že oni tam aj o tom rozprávajú, aj skáču. Vlastne je tam popísaná tá, či už obrazom alebo slovom, to pravidlo. Že poďme teraz trénovať. Chceš teraz trénovať, tak trénuj teraz. Nie raz, lebo povieš si raz, urobím to potom. Mám ju urobím riady potom. Koľkokrát sa stalo, že som ich neumil, že? A stali tam 3 dni a potom ich mama umila. Vyhodím smeti, smrdelo to tam týždeň, že? A podobné veci. Čiže ja nie som tiež dokonalý, tiež to robím, že once. No a potom je pravidlo everyday a to znamená každý deň. A veľmi radi to chalani hovoria, že trénovať každý deň. Čo to znamená? To neznamená, že ty musíš výjsť von a dávať si 5-hodinový tréning každý deň. To znamená, že ty môžeš trénovať, aj keď netrénuješ. Chodíš eskalátorom? Tak keď si na eskalátore, tak kráčaj. Tlač to nohami, príklad. Držíš sa v autobuse za električku ľavou rukou do školy, tak sa drž pravou rukou cestou zo školy. Posilňuješ. Veš? Môžeš si urobiť hru, proste hraj sa. Využívaj to, čo máš tu, oči, to, čo máš tu. Pracuj s tým, čo máš, tam, kde si, ako vieš, teraz, nie potom. A tuším, že to je všetko. No, a to je k tým pravidlám všetko, to som si na to spomenul, ako to Ríšo hovoril. A tá posledná vec vlastne, čo bolo smutné o tom súťažení, o tom hádaní sa, s čím sme začali, až sme sa dostali sem, odskočili sme, lebo bolo nutné povedať niektoré veci, aby ste mali predstavu, aby ste vedeli, že jak to je z ich pohľadu a na tom papieri, jak to je inak. Na tom papieri je napísaná taká myšlienka, ktorá mňa to proste zaráža. Budem hovoriť za seba, nebudem hovoriť za celú komunitu. Mňa jednoducho zaráža to, čo sa deje v Čechách a na Slovensku, pretože vo svete sa to deje tiež, ale my to dokážeme posunúť do trošku vyšších limitov ešte. Jak som spomínal, my to vieme urobiť s holým zadkom. A jednoducho, tam som si vylial zlosť, nezverejnil som to. A bola tam tá hádka, kde bola si s to komentárov o tom, jak sa hýbe, jak sa skáče a jak neřeším a porad sa hádate a neviem čo, máte problémy s týmto a že vy ste holové a vy nejste holové. A potom sa mážu komentáre a začína nevraživo, že všetci sme kamaráti a všetci sme OK, ale pritom sa iba tak tvárim, lebo v podstate ide o to, kto komu zoberie vystúpenie, alebo kto urobí väčšiu akciu, od koho. Kto skočí väčší skok, kto natočí lepšie video a podobne. Kto má pravdu. Čiže jedná sa o ego. Áno, to mám. Kľudne to povedz. Čiže každý chce robiť srandu, každý sa chce zabaviť, jasné. Ale môžeme ju robiť slušne, nie? Môžeme sa správať slušne. Ďakujem, prosím, nech sa páči. Ahoj, volajú mi chalani, ideš trénovať a ja ani neviem, kto mi volá. Ideš trénovať? Nie. Dobre, čau. Ahoj, ja som ten a ten. Bagi, ideš trénovať? Nie. Dobre, čau, sorry. Lebo ja neviem. Proste ďakujem, prepáč, nech sa páči, prosím, kde sme? Dostávame sa do generácie, a to sú chalani, ktorí sú mladší odo mňa 3, 4 roky, 5 rokov. To je ešte naša generácia, v podstate to sú ľudia, ktorí, vy to sami vidíte od tých mladších. A pre nás ste byť zase tí mladší. A prečo sa máme takto správať k sebe? Prečo nevieme byť slušní? Správne správanie, alebo teda slušné chovanie nikdy z mody nevyjde. Ide žena, otvorí dvere, vstáva od stola, postav sa. Prichádza k stolu, postav sa. Má niekto problém nastúpiť do vlaku? A či to chlap, alebo žena, zober mu batoh. Prosí ťa niekto 10 centov na stanici? OK. Vieš dobre, že si za to kúpi alkohol. Ale to už je jeho rozhodnutie. Ty si mu tie peniaze dal preto, lebo chcel ich, potreboval ich. Skončím. Môžeš mu tie peniaze proste dať, lebo chceš. Môžeš mu, že nechceš. Mňa naučili na jednom kurze
Reiki, neviem, či viete, čo to je, to transformovanie energie a podobne, esoterika a tieto veci. A tam ma naučili aj to, verte mi, iba na 30%. Super vec inak. A hovorilo sa tam o tom presne, že prečo by som mu nemal dať peniaze, keď si ho do mňa pýta. Ja viem, že ich využije na zlé, na drogy, na alkohol, ale dal mu ich tým, že jednoducho on ich potreboval a ja som mu chcel pomôcť. A nejde o to, jak on sa rozhodne, lebo to už je jeho rozhodnutie. Ja som mu dal tie peniaze s tým úmyslom, že OK, potrebuješ to na jedlo, potrebuješ to, ja neviem, zaplatiť to, potrebuješ sa odviesť, lebo si naozaj stratený. Jak na stanici sa mi stalo, že no, nepotrebujem na lístok, určite nepotreboval na lístok. To bolo vidieť na tých očiach, na všetkom, to bolo buď na drogy, alebo na alkohol. Ale ja som mu tie peniaze dal preto, lebo som mu chcel pomôcť, lebo ich potrebuješ na lístok. Čiže ide o to, čo vy vyžarujete, ako sa vysprávate, ako sa vy rozhodujete. Čo ja tu poviem, to ovplyvní parkour, pretože je vás tu asi 50 a to, čo som povedal, vás ovplyvní v ďalšom vývoji a v ďalšom rozhodovaní sa. Preto my vrtíme na 30%. Poslednýkrát to hovorím už. Čiže je smutné, ako sa začíname k sebe správať, lebo táto komunita pre mňa bola a už dosť veľa rokov je niečím, čo som nikde inde nenašiel a už som bol aj scoutingu a to bola fakt ako fest, dobrá komunita. Rejny možno vie, o čom hovorím. Scouti, akí sú. Oni sú veriaci ľudia, ale to neznamená, že sú to fanatici. Hej, nie, veriaci ľudia nie sú zlí. Sektáři sú všade. To je, aj my sme možno pre niekoho nejakí sektári. Len čo ma teda zaráža a čo ma mrzí je, že táto komunita sa fakt kazí. Ale to je vďaka nám, každému jednému a tým rozhodnutiam. Pretože ja som parkour, freerun a v akékoľvek, jak to nazveme, nestretol ľudí, ktorých by som stretol niekde inde. Vy ste unikátnejší ešte ako unikátny, proste. To tým chcem povedať. Každý jeden človek je úžasný, unikátny a perfektný. Nie je dokonalý, ale môže byť perfektný. Ale v parkour komunite to bolo ešte o stupeň vyššie. Srdečný, dobrý, ochotný, poctivý, slušný. A nejak postupne, čím dlhšie som tu, zistím, že to ide do bordelu. Čiže to som tým chcel povedať, že ma to mrzí, že sa to kazí aj u nás. Pretože my sme boli, pre mňa, sme my, alebo vy, boli tá posledná záchrana. A veľmi by ma mrzelo, keby to smerovalo aj ďalej týmto touto cestou. OK, akože keď má niekto problém s alkoholom, tak má niekto problém s alkoholom, s drogami, ale to neznamená, že je zlý človek. Myslím to tak, ako sa správaš. Či si arogantný, alebo nie. Či si slušný, alebo nie. A vlastne o tom bol ten dokument a o tom bolo to, že ako všetkým nezáleží na tom, ako sa správajú a čo robia. Ako sa všetci tí, ktorí sú v podstate pre nás vzorom, ako sú niektoré týmy, či v Čechách, či na Slovensku, či to je niekde inde na svete, alebo sú v podstate pozorovaní. My ich pozorujeme, sledujeme, odoberáme, pridal nové video, vidím to, a kúpil si takú čapicu a ja chcem také tričko a ja chcem takéto panky, lebo ich má on, určite sú dobré a skočil hento, idem tam skočiť, to aj ja. Skočil to takto, ja som skočil to, čo skočil Jason Paul, ja som na tých spotoch, kde je David Bell a podobne a podobne. A títo ľudia, ktorí sú mediálne známi a mediálne sledovaní, mnohí si neuvedomujú, že sú príkladom pre nás, pre vás. A majú určitú zodpovednosť, či chcú, či nie. Čiže keď aj vy budete náhodou na tom vyššom leveli, tak myslíte na to, že či chcete alebo či nie, budete mať tú zodpovednosť, pretože ste príkladom pre druhých. A to, čo poviete, urobíte, nosíte, ako sa správate, ako vplývate, to má vplyv a to ovplyvňuje 1, 2, 3, 4, 5 všetkých naokolo. Čiže to je, týmto vlastne chcem ukončiť tu to, čo som začal, a to je toto. Myslíte na to, je to krásny obrazok, a
Aj na túto stranu. Aj na túto stranu. Myslíte na to, alebo môžete byť čím len chcete. A keď sa vám to nebude páčiť, tak to vždy môžete zmeniť. A veľmi by som si prial, keby sme sa vrátili k tomu, niekde sme boli ako komunita, že sme skákali ledva cez zavrelia, ale tým spôsobom, akým sme sa spolu rozprávali, akým sme spolu nažívali. Sme jedna rodina. We finish together. To je všetko. Ďakujem.